Nedostatok zdravotníckeho personálu je stále horúcou témou. Nízky počet sestier a pôrodných asistentiek v našich nemocniciach nie je len štatistikou. Má to skutočný vplyv na našich pacientov. Oddelenie, kde je 30 lôžok a v smene dennej sú 2 sestry. V nočnej možno niekedy 1. Viete si predstaviť, že tá jedna sestra, keby jej naraz zomieralo len 5 pacientov, komu pomôže? V slovenských nemocniciach nám vzniká problém a to je nespokojný slovenský pacient a frustrovaný, vyhorený zdravotnícky personál, ktorý je smutný z toho, že nedokáže napriek svojej vysokej námahe a záťaži poskytnúť pacientovi tú najlepšiu starostlivosť. V praxi nedostatok personálu znamená, že sme stále pod enormným tlakom, aby sme sa dokázali adekvátne postarať o každého. Nedostatok sestier a pôrodných asistentiek a ich vysoká pracovná záťaž vedie k obrovskému vyčerpaniu. V mnohých prípadoch až k vyhoreniu a následnému odchodu zo zamestnania. Mnohé z nás pracujú dlhé hodiny bez prestávky, čo má vážne dôsledky na naše fyzické a psychické zdravie. Syndrom vyhorenia je reálne nebezpečenstvo. Náš pracovný stres a vyčerpanosť sa prejavuje v podráždenosti a nedostatku empatie voči pacientom. To nie je to, čo sme si predstavovali, keď sme sa rozhodli stať sa sestrami. Je čas, aby sme konečne vyriešili tento problém. Nie len pre nás, ale aj pre našich pacientov. Musíme sa postarať o svoje zdravie, aby sme mohli lepšie poskytovať zdravotnú starostlivosť iným, našim pacientom. Podporme naše sestry a pôrodné asistentky. Bojujme proti vyčerpaniu a syndromu vyhorenia.